Upratovačka alebo chyžná. Je to práca určená prevažne pre ženy, ale v niektorých prípadoch je potrebná pomoc v pračovni, čiže vykonávajú to aj chlapi. Čo je naplňou upratovačky alebo chyžnej? V preklade je to Zimmermädchen, čiže dba o poriadok v celom hoteli, respektíve Gasthofe, perie, žehli, vyhadzuje smeti, vysáva, tepuje, vymienia kompletne všetku bielizeň za čistú a sviežu, spolupracuje v plnej miere so správcom hotela, hlási mu opravy a závady, vyčistí celú izbu od stropu po zem tak, aby tam neostal vlasok na zemi, žiadne šľapaje, ťapance, čiže izba musí byť tip-top. No a samozrejme, či má hotel viac hviezdičiek, tým musí byť dokonalosť maximálnejšia. Minimálne požiadavky, poriadku milovnosť, vzdelanie nerozhoduje, podstatná je pracovitosť. No a pri tejto pozícii majú šancu ľudia, ktorí skutočne ovládajú tú základnú znalosť nemeckého jazyka. Vhodná je prax v akomkoľvek ubytovacom zariadení, či už na Slovensku alebo v Rakúsku. V súčasnosti, ako som už spomenul, je to najrozšírenejšia pracovná pozícia pre ľudí so slabou znalosťou nemeckého jazyka, čiže základná znalosť. Opäť musíš vedieť všetky slovíčka, ktoré bežne používaš, čiže keď si predstavíš, že ideš upratovať izbu, všetky veci musíš vedieť pomenovať v nemeckom jazyku, opýtať sa a nejaká tá základná znalosť pri prístupe k hosťom. A samozrejme musíš vedieť aj porozumieť odpovedi. Plat závisí od počtu hviezdičiek hotela. Pri 5-hviezdičkovom hoteli je spravidla plat o 400-600 eur vyšší ako pri 3-hviezdičkovom hoteli. No práce je o mnoho viac, samozrejme, ale viac hviezdičiek znamená aj vyššie tringelty od odchádzajúcich hostí. Plat sa hýbe od 1000 do 1600 eur čistých, plus tringelty z ubytovania, ktoré sú veľmi zaujímavé, pretože za jednu odchádzajúcu izbu dostávajú upratovačky 5 až 15 eur, čo keď si predstavíš, že v priemere pri 10 odchádzajúcich izbách denne tých 100 eur a za mesiac to už je 3000 eur, hej, samozrejme táto suma sa delí medzi počet chyžných, ktoré v danom hoteli pracujú. Ale aj tak je to veľmi zaujímavé, pretože pokiaľ tam pracuje 5 chyžných, tak tých 3000 eur sa videli 5 a je to opäť veľmi zaujímavé.